Čiže v tomto videu si povieme, ako správne vybrať bežeckú obuv. Je to dosť zložité, nie je to úplne jednoduchá vec, mnoho ľudí pri tom spraví chybu, čiže budem sa vám snažiť skrátke povedať, ako najsprávnejšie vybrať bežeckú obuv. Prvé, čo si musíme ujasniť, je na akom povrchu chceme behať. Čiže či to má byť asfalt, či to má byť terén. Druhá vec, ktorú si musíme ujasniť, či sú to rýchle behy, alebo tempové behy, alebo preteky, alebo objemové dlhé tréningy a voľné behy, kde nabehávame objem a veľa kilometrov. Čiže tieto parametre nejak musíme vedieť dokopy a na základe tohto si potom vieme vybrať tú správnu bežeckú obuv. Veľmi ťažké je vybrať jednu tenisku na všetko, preto sa treba zamerať na to, ktorým behom sa venujeme najviac, na akých povrchoch, akou rýchlosťou a podľa toho si to vybrať. Čiže môžeme začať tými teniskami. Prvá vec sú, dajme tomu, tie asfaltové behy, objemové, čo je gro tých behov, čo ľudia behajú, čiže či už vo voľnom čase, voľné behy, alebo kto sa pripravuje aj na preteky, tak potrebuje behať objemové tréningy na asfalte, čo sú dlhé behy pomalším tempom niekoľko kilometrov. Tam je veľmi dôležité, aby bola tá medzipodrážka vysoká, odprúžená, aby to šetrilo pri každom došlape kĺby kolena a toto je taký typický príklad tej objemovej tenisky. Druhá vec, čo sme sa bavili, sú potom tempové tenisky. Stále ostávame na asfalte, čiže už ideme trošku do rýchlosti. Tá podrážka je trošku nižšia, ale stále je to ešte tlmivé, ale má to menej tých podporných prvkov. Je to rýchlejšia teniska a je už zameraná aj na rýchlejšie úseky v tom tréningu, kedy nechceme ísť len na objem. Čiže to je taký typický druh tenisky. Či už Hoka, či New Balance, či Nike, či SX robí všetky druhy týchto tenisiek a ten personál by vám už mal podľa toho, čo mu poviete, poradiť, že ktoré si vybrať. A tretia časť tých asfaltových teniskách sú už potom pretekové, kde už dnes je to podporené v tejto časti karbonovou platňou, čiže tie tenisky je medzi tú medzipodrážku mäkku vsunutá karbonová platňa, ktorá proste odráža toho človeka v tejto pozícii. Je to určené pre bežcov, ktorí už majú dobrú techniku, ktorí vedia rýchlo behať cez špičku a má to skutočne význam, tieto karbonové bežecké rýchle tenisky pri bežcoch, ktorí majú už vysoké tempo, pod 5 minút, pod 4 minúty na kilometr, tak tam to má veľký význam a zrýchluje to toho bežca. Potom tu máme beh v prírode, kedy bežíme na snehu, na tráve, na ihliči, na šotoline a podobne a môžeme si ukázať, hej, tam tie tenisky sa vyznačujú tým, že zo spodu sú také drapáky, hej, ktoré sú vystúpené a vlastne toto zabezpečuje to, aby tá teniska držala na týchto všetkých povrchoch, ktoré som hovoril. Čiže je už menej odpružená, lebo ten povrch je mäkší ako samotný asfalt a nepotrebujeme až také pruženie, ale zároveň potrebujeme, aby bola pevná tu a aby bola pospevňovaná okolo prstov a v týchto častiach, lebo sa nám tá noha vykyvuje na tom teréne a potrebujeme, aby sa to tu nepotrhalo a väčšinou je to tu vždy pospevňované. Taký typický ešte model od Hoky, čo je zase trailová, ale zároveň aj asfaltová. Čiže toto je taký model, keď človek chce mať jednu tenisku, ale v podstate chce behať aj na asfalte, aj v teréne, tak toto je taký model. Nikde to nebude 100%, ale vie si s tým zabezpečiť to, aby mu to prúžilo na asfalte, šetrilo kĺby kolena, ale zo spodu, aby to proste držalo a na tej šotoline, na tráve a na mokrom sa to nešmýkalo. Čiže to je taký zaujímavý model. Môžeme prejsť na ďalšiu vec, čo je došlap. Čiže podľa toho vám v predajni špecializovanej už vedia poradiť, či došlapujete na vonkajšiu stranu, čo je supinácia, na stred, čo je neutrálny došlap a ak vás to ťahá dnu, tak to je pronácia. Čiže hlavne tí, ktorí došlapujú dnu, majú nohy do X alebo im padajú členky dnu, čo vieme na diagnostike zistiť, tak potrebujú pronačné tenisky, ktoré sú v vnútornej časti trošku spevnené a držia ten členok alebo ten došlap do neutrálnej polohy. Alebo je potom rovný došlap alebo vonkajší a tí potrebujú neutrálne tenisky, čo je gro obuvy a väčšina je teda tých bežeckých topánok neutrálna. Čiže to je druhá dôležitá vec, ktorú si potrebujeme vyjasniť. A tretia dôležitá vec je veľkosť. Čiže vždy si vyberať tie tenisky tak, aby
neboli tesné. To znamená pri bežeckej obuve dbať na to, aby sme tam mali pol čísla až jedno číslo rezervu. Nesmieme mať pri skúšaní už tú tenisku tesnú. Vždy sa treba v tom postaviť. Najideálnejšie aj prebehnúť sa v športovej predajni na bežeckom páse alebo aj len po predajni. Vyskúšať si tú tenisku, či ma netlačí do strán, či mi nie je úzka, lebo potom niektoré modely vyrábajú aj modely wide, čiže rozšírená je v tejto časti. Aj to sa dá riešiť, ale hlavne tá dĺžka musí tam byť nejaká pol číslo rezerva, aby sme neprichádzali v príbehu o nechty, aby nevznikali plusgiere a aby nebol ten beh celý nepríjemný. Čiže tretia dôležitá vec, ktorá je veľkosť, a toto sú vlastne také 3 základné veci, ktoré musíte dodržať pri výbere bežeckej obuvi, tak dúfam, že sme vám trošku pomohli.